Takže ahojte, začína môj 10. deň na ceste Hrdinov SMP. Odchádzam z útulne Andrejcova, je nejakých 6:20 ráno. Môj cieľ je dnes dosiahnuť na Čertovicu a tam prespať. Takže uvidíme, ako to pôjde. Takže zatiaľ majte sa. No ahojte priatelia, hlásim sa z cesty. Predpokladám, že toto je Brezno, takže tam niekde za tými kopcami je Čertovica. Tuto za týmito kopčekami je Čertovica, takže plán je dneska prísť tam. Tak sa majte zatiaľ, čaute. No ahojte priatelia. Konečne predo mňou Čertovica je za mňou jeden z najťažších a najhorších dní na mojej SMPčke. Trápim sa už vyše skoro 12,5 hodiny. Teraz už konečne prichádzam pár metrov. Ubytujem sa dneska a idem odpočívať. Tak sa majte. Čaute.